Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And where down we go, oh, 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 where down we go. Čaute, pozdravujem Ríšu Zábať z týmu. Nachádzame sa na Zemplínskej Širave. Sme tu už teraz tretí deň. Prvý deň bol taký, sme tu prišli okolo 11. Keď sme sa preplavovali na to miesto, také to bolo, vlny boli, nedalo sa ani poriadne vyviesť. Vyviezli sme to takedy až večer okolo 6. 7. A hneď ráno prišiel kapor vo váhe 12,80 a odtedy nič, ryba nežerie. Nevieme sa dopracovať k žiadnej rybe, musíme sa na čo zmeniť a uvidíme, aké to bude. Oh, cause they will run you down to the door. Yeah, someday we'll run you down till you fall. Oh, and they will run you down till you go. Yeah, till you can't crawl no more. And where down we go. Na tejto práve som sa rozhodol chytať na Belesi od Rady Enzymatic. Máme tu krill 24, krab tiež 24. Chytám aj na Enzymatic Black GLM 30 mm. K tomu bobka 15 na nás. Krmím to s krmnou radou Spice, príchuťou Spice. Vyvážame to na 300-350 metrov. Tak, ukážem vám moju montáž. To skladá zo 80 cm olovenky, odpadávací kameň v gumičke, ďalej montáž má zhruba nejakých 80 cm, hybrid rig, na konci je 30 Black GLM a to je tak všetko. Ideme to položiť a uvidíme, čo nám to priniesie v noci. Takže pokladáme si to na hranu, to predvihnem, vidím, že to nezmutame, to položím. Vyzdvihnem, posuniem, zakryjeme to hrstou bolesu. Dáme ešte jednu. A môžeme ísť na breh. Tak doteraz bolo ľudá hladina, vôbec bez vietre nič a z ničoho nič, z minúty na minútu prišiel vietor, môžete sa pozrieť, masaker. Uvidíme, či nám to priniesie. Extrém, sme zvedaví.
Tak, máme tu koniec našej výpravy týždňovej. Naposledy som sa vám hlásil pred búrkou. Mysleli sme si, že to rybu rozhýbe. Boli vlny, extrém, dážď, vietor. Ale s rybou to bar nepohlo. 30 stupne celý týždeň na brehu, to proste dalo ryba aj zabať podľa mňa. Tak neviem. Uvidíme, aké to bude. Chystáme sa ešte určite na Širavu toho roku, dekedy v jeseni. Chceme tu prísť znova a už si chceme aj zachytať. Takže uvidíme, aké to bude. Vidíme sa potom dekedy. Čaute.